Keď je náš svet v ohrození, jeden tým je pripravený na hrdinskosť. Povedal kosť? Nie, povedal som hrdinskosť. Ten meteorit sa rúti na vás! Vyžaruje z neho nejaká energia. To som nebola ja. No teda. V septembri. Myslím, že máme super schopnosti. A preto nosím ochrannú prilbu. Ty potrebuj super rýchlosti. Som demolačná guľa. Ideme surfovať. Pozri sa na api. Super, vystreľuje zo svojich labiek ohnivé gule. Nový druh hrdinov. Schopnosti sú skutočné. Prichádza do kín. Potrebujeme nové meno. Niečo ako labková patrola. Ale viac. S trochou výnimočnosť. Chuj, a čo tak? Mocné labky. To mali byť moje schopnosti. Ľudia horúca. Dostanem ich jedného po druhom. Pane Bože, ja viem hovoriť. Chcem toho povedať tak veľa. Daj to sem. A showtime. Ale. Hamdinger. Iný, ako si ho pamätal. Tak fajn, šteniatka. Raz sa skončilo. Vy bojujete proti jednému? Bojujete proti všetkým. Tak poďme. Ľahková patrola vo veľkofilme. Teraz, keď sme super, tak sa už nikdy nevyspím. Si viac unavený, ako si myslíš. Oh, to si robíš srandu. Iba v kinách. Už v septembri.